Radi závodíte, ale na cestách je to zakázané? Skúste svoje vodičské schopnosti na malých motokárach. Tým motokárovej haly Silverstone vás čaká na ulici Františka Lipku v priestoroch bývalých vinárskych závodov. Celoročná prevádzka dráhy je s možnosťou dlhodobých prenájmov, uzavretej spoločnosti i darčekových poukážok. Pri nákupe 10 žetónov je jedna jazda zdarma. S trochou odvahy a v sprievode rodičov si jazdu môžu vychutnať i najmenší pretekári. Deti sa nebudú nudiť ani v pestrom detskom kútiku a v útulnom bare s výhľadom na závodnú dráhu si na svoje prídu i dospelých pri stolových hrách či v hode šípok. Motokárová dráha je otvorená od pondelka do nedele od 13. do 22. hodiny. Viac informácií na www.silverstone.sk a na telefónnych číslach 0910 404 152 alebo 0948 975 780. Nezáleží na tom, či máte 10 alebo 60. Vôňa benzínu i radosť jazdy vás okamžite dostanú a vy sa stanete víťazom.